Milí priatelia Božieho slova a horliví študenti Biblie, vítam vás pri ďalšom dieli nášho celoročného seriálu Biblia 365. Na každý deň v roku máme pre vás nejaké Božie slovo a spoločne za rok prejdeme celou Bibliou. Dnes sme čítali 123. žalm, 10. kapitolu listu Hebrejom a 20. až 22. kapitolu Ezechielovho prorodstva. 123. žalm. Dovolte, aby som prečítal úvod tohto žalmu. Pútnická pieseň. Svoje oči dvíham k tebe, čo tróniš na nebesiach. Ako oči sluhov hľadia na ruku svojich pánov, ako oči slúžky na ruku svojej panej, tak hľadia naše oči na hospodina, nášho Boha, kým sa nezmiluje nad nami. Ide o pútnickú pieseň, je to veľmi špeciálny žáner medzi žalmami, lebo tieto piesne slúžili na to, aby pripomínali tie najdôležitejšie pravdy Božieho slova Židom, ktorí každoročne, tri razy do roka chodili na sviatky do Jeruzaléma a spievali práve tieto žalmy, ktoré majú nadpis pútnická pieseň alebo pieseň na cestu hore do Jeruzaléma, ako to prekladá iný preklad. V každom prípade boli to vždycky veľmi dôležité piesne, ktoré komunikovali dôležité pravdy. A tento žalm je o očakávaní na pána. Ináč aj nová zmluva nás pozbuzuje, aby sme pozerali hore, kde Kristus sedí po Božej pravici a podobne aj tento starozákonný text žalmu hovorí, že máme dvíhať oči k pánovi, ktorý tróní na nebesiach. A že máme mať určitý Postoj pri tomto pozeraní sa hore. Je tu napísané, že ako oči sluhov hľadia na ruku svojich pánov a oči slúžky na ruku jej panej, tak máme pozerať, pozerať na pána. A v tom je veľmi dôležité zjavenie. Niekomu to môže pripadať nepríjemné. Čo som ja nejaký otrok, aby som, aby som hľadel na svojho pána? Ale uvedomme si, že v staroveku páni alebo otrokári boli ľuďmi, ktorí sa starali o svojich sluhov, o svojich otrokov, zabezpečovali ich všetkým potrebným a boli na nich dobrí, lebo vedeli, že týchto otrokov potrebujú a častokrát medzi nimi bol veľmi blízky vzťah a otrok slúžil svojmu pánovi a zároveň jeho pán bol pre neho zdrojom všetkého zaopatrenia. A je tu napísané, že naše oči hľadia na hospodina, kým sa nad nami zmiluje a skutočne e, dôraz na Božiu milosť a na Božie milosrdenstvo je veľmi dôležitý v živote kresťana. Boh sa zmilováva, je to dôvod na toho chváliť, lebo je napísané chváľte hospodina, lebo je dobrý a jeho milosrdenstvo je väčné. A práve toto je pravda, ktorú nám pripomína tento žalm. Tak očakávajme na pána a očakávajme dobré od neho. List Hebrejom, 10. kapitola. Uh, ide o veľmi dôležitý text. Uh, text, ktorý nás uh, povzbuzuje, aby sme smelo a s dôverou pristupovali k Pánovi, pristupovali do Božej prítomnosti a hovorí, že máme otvorenú cestu, novú a živú cestu do Božej prítomnosti. Potom je tam veľký dôraz na to, aby sme neopúšťali spoločné zhromaždenia cirkvi a je tam varovanie pred odpadnutím, pred tým, aby sme nezačali dobrovoľne hrešiť a nezapreli Pána Ježiša Krista a veľké povzbudenie, aby sme držali vieru a vyznanie a neustúpili. Poďme sa na to trochu bližšie pozrieť. Pán Ježiš Kristus nám pripravil novú živú cestu do Svetyne Svetých. A preto sa potrebujeme správať s istotou a s vierou, kedykoľvek pristupujeme k pánovi, lebo od neho máme, máme všetko on nám svojim utrpením na kríži získal nielen odpustenie, ale aj všetky Abrahamové požehnania. Aj všetky, všetky požehnania a prislúbenia starej zmluvy sú v ňom áno a amen. A práve preto nás ten text pozbuzuje veľmi, veľmi jednoznačne. Pristúpme s úprimným srdcom v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom obmytým čistou vodou a neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame. Lebo ten, čo nám dal prislúbenia, je verný. Priatelia, keď s takýmto postojom pristupujeme k Pánovi, tak nenarazíme na žiadne odmietnutie, nenarazíme na žiadny neúspech. Toto je skutočne model víťazného a úspešného kresťanstva kde je všetko založené na dokonanej obeti Pána Ježíša Krista. A toto je fantastická vec. A toto všetko sa posilňuje, keď zotrvávame v zhromaždení. Toto všetko sa posilňuje, keď držíme vieru a držíme vyznanie a nezaprieme Pána, nevzdáme sa Ho, vtedy sme vedení do víťazstva. 20. až 22. kapitola Ezechiela. Stále je to pasáž Ezechielovho proroctva, ktorá hovorí o súde. A je tu opísaný veľmi silný súd proti Božiemu ľudu. Je pripodobnený k niekoľkým veciam. K lesnému požiaru, k Božiemu meču, potom k meču babylonského krála a taktiež k taviacej peci, ktorá všetko rozstaví a všetko, všetko zničí. A je to silné svedectvo o tom, že pred Božím súdom neobstojí nič a nech je aj toto mementom pre nás, ktoré nás vedie k bázni pred pánom, k vďačnosti za jeho milosť, že kto verí Ježiša Krista, neprichádza na súd a v tomto, v tomto zjavení, v tomto poznání zostávajme, lebo Boh je dobrý, je tu jeho milosť a ako sme hovorili pred chvíľkou na základe tej pasáže z listu Hebrejom, so smelosťou pristupujme k pánovi, lebo je dobré to robiť a je to je to takým, takým potvrdením, že vždycky od neho niečo dostaneme, ak prijavíme vieru. Ďakujem, že ste nás aj dneska počúvali. Podporujte nás, zdieľajte, lajkujte, povedzte to druhým ľuďom a čítajte Bibliu a vydržte to až do konca. Už sa blíži záver, už sa blíži koniec roka, tak vydržme a dobehnime tento beh. Majte sa krásne.